Ahojte, práve teraz pozeráte Refresher Zimu 2. A ideme si ukázať, ako vyzerá zima na Liptove. A preto ideme ukázať, ako sa lyžuje, bežkuje a hlavne Valérie je tu naozaj prvýkrát. A zároveň si dáme oddych v Bešňovej, takže poďme rovno na to. Jasná opäť patrila Refresheru. Tentokrát som sa okrem iného zahrala na učiteľku a rozhodla som sa moju kolegyňu Valériu priučiť zimným športom a ukázať jej krásy Slovenska. Krásne dobré ránko vám želáme z Jasnej. Je koľko? 6? Ja, počkaj. 6, pozriem 6, sa 6, na slnko a vidím, že je tak 6.45. Ideme si požičať lyže, teda ty. Ja som si donesla. Áno, a ideme lyžovať. Ja sa strašne na to teším, lebo to je moja druhá lyžovačka a keď nebudem vedieť lyžovať, takže Barborka ma naučí. Myslím si, môžeme to vyskúšať. Tým, že som tu prvýkrát, Barborka mi odporúčila stiahnuť aplikáciu GoPass tým, že vraj tam mám veľa výhod a že môžem si sledovať, koľko som odlyžovala. Tak ja už ju mám, tak idem to ukázať aj Valerine. Je to všetko jednoduchšie, lebo ja sa teším, že je to konečne v telefóne. Vďaka aplikácii GoPass vybavíš všetky dôležité aktivity. Po skutočne rýchlej registrácii a prihlásení môžeš cez apku sledovať aktuálne podmienky v stredisku cez webkameru, nakupovať skipasy alebo rezervovať ubytko. A to vždy za najvýhodnejšie ceny. Nakoľko ja som už GoPass mala existujúci, tak som nám kúpila včera lístky, ktoré si vyzvihneme takto rýchlo v kiosku a ideme na to. Idem sa skúsiť Valériu naučiť také základy, hej, akože ja by som začala úplne stromčekom. Mám ja som prvú otázku, čo je stromček. Áno, aha, že ideš vlastne takto s lyžami. Tak. Stoj tam, ja idem. Opačne, vždy na vonkajšiu tlačíš. Na túto. Vonku čo máš, hej, čiže keď chceš ísť teraz tam, takže na to tlačíš. Dobre, Barbara. Počkajte, ako sa mám dostať toto? Vyzerá to naozaj, že vysoko, aj keď to je proste modrá. Malo by to byť fajn, ale neviem, ja sa bojím. Dobre. Naozaj vynikajúco, ale teda hovorím, že musíš robiť pekne s tými nožičkami, že musíš mať odpálené stehna, keď lyžuješ, lebo fakt to jediné, čo ťa zabrzdí, musíš do tých lyží tlačiť, oni ťa zabrzdia. A predtým, ako idem na lyže, asi musím cvičiť ešte. Akože pozri sa. Podľa mňa zajtra budem mať svalovice, lebo naozaj už ma začali boliť nohy a to len prvý kopec. Keď nepádnem a idem a užívam, tak to znamená, že si ma naučila. Tak. Ideme ešte zlepšiť trošku techniku brzdenia a bude to dobre. A zajtra budeme aj tak oddychovať, takže dneska trošku si môžeme dať zabrať. Ideme na to. Po rannom lyžovaní na čerstvom fresh treku, kde to Valérii išlo naozaj super, sme sa išli posilniť na skvelé raňajky do rotundy, ktorá sa nachádza priamo na vrchole Chopku vo výške 2004 metrov nad morom. Reštaurácia sa píši panoramatickým výhľadom, ktorý sa nám až tak kvôli počasiu vychytať nepodarilo. Keď sme išli tú lanovkou, som sa pozrela tú aplikáciu a našla som tam, že môžeme si pozrieť počasie, aký je na kopcach a je to proste super, lebo podľa mňa, že vieš si vybrať, že na aký kopec ideš a čo tam uvidíš. Áno, preto sme vlastne nešli úplne hneď ráno sem hore, nakoľko výhľad vyzerá takto. Ale ja som Valérii chcem ukázať, že vyzerá takto, keď prestal si to, vieš? Keď sú teda novinky v Jasnej, už sme mali že lanovku, ale ty vieš možno aj o nejakých, o ktorých ja neviem. No, tak lanovka je len tá jedna, tá sa nedá skryť, tá je taká ako podstatná, takže tá je nová, to je dosť podstatné, lebo to není lacná vec. Eko novinky, ja neviem, včera prišiel nový ratrak za 500 000 napríklad, aj, to aby ste vedeli, jeden ratrak stojí 500 000 eur a treba ho kúpiť tak každý druhý rok asi. A čo je nové tohto roku, sú hlavne nové zjazdovky. Sa nám podarilo zasnežiť taký jeden strmý svah, tu nás sa to volá, že slalomový svah. Plus tu na nejakú novú urobili za zábranami, tým, že je veľa snehu, tak sme vlastne zasnežili a upravili všetko, aj to, čo s jazdovkou nebolo. Nakoľko Valérie, očividne veľmi dobrá študentka, lyžovanie išlo
naozaj, že až prekvapivo dobre. Ďakujem. Tak som si povedala, že prečo sa pri lyžovaní iba rovno bežkovať, lebo jasne je bežkárska dráha. A naozaj, že skúšam to prvýkrát, takže sa strašne na to teším. Ak ti to pôjde tak dobre ako lyže, tak sme úplne že vybavení. Dobre, ideme na to. Teraz si povieme tajomstvo, že som na bežkách tretíkrát. Takže v tom som ešte horší učiteľ. Ale nie som prvýkrát, takže idem riešim, ako by povedala. Ja som všetko počula a dôverujem ti. Dobre, tak poďme na to. Čiže ja si normálne k tomu kloknem. Ešte, nie. Ešte vyššie? Ešte vyššie? Trošku. OK, oči by nemá to tam. Aha, tak ono tam zadu nedrží. Nie, dobre. Áno, ty vlastne vôbec nemáš petu akože zacvaknutú. Ako som hovorila, som veľmi zlý inštruktor lyžovania, nakoľko som iba klasický lyžer od 4 rokov. Taký ten slovenský, viete. Skúsiť šušen. Pointa je, že nezdvíhame akože nožičky. Pretože iba ťaháš nožičku, tak to pozrieš, zvihneš špičku. Ak to pozeráte nejaký inštruktorí bežiek, tak prosím vás, iba nás poďte na budúcu Refresher Zimu naučiť, ako sa to robí, lebo ja som to pozerala, že na YouTube. Vieš, ono sa tak akože šmíka. Ale zvíjaš podľa mňa menej nohu ako na skialpe. Au. Po lyžovaní a bežkovaní sme sa s Valériou potrebovali trochu uvoľniť. Navštívili sme preto party rovno na svahu. Povedzte mi iba, že odkiaľ ste? Z Trenčína. Z Lučenca! Ja som z takého krásneho mestečka, volám ho, že Metropola Juhu je v strede a na juhu a je to Lučenec. Z Prievidze. Z Bratislavy. Z Dola, z hotela Pošta. Koľkatý krát je to v Jasnej? Druhý. Pre mňa druhý. Pre teba? Ja neviem, veľa. Som tu veľmi, veľmi často, lebo je to tu úžasné. A Freshtrack je úžasný a aj Ratrack Stage je úžasný, takže sa teším. A povedzte, že čo je podľa vás jeden dôvod, prečo by mal ísť človek do Jasnej? Zábava, slnko, lyžovanie, party. Kvôli zábave, jednoznačne. Hudba, skvelá lyžovačka, skvelé jedlo, zabava. Mega party, akože reál a hory. To si myslím, že toto je topka tu na Slovensku. Musíme uznať, že party stála za to a nás čakala posledná aktivita dňa, a to jazda na Ratraku. Ja som zažila naozaj veľa Refresher Zimy. Veľmi veľa krát, ale toto je vec, na ktorú som čakala celý život. Že idem na Ratrak! Tu sme si užili naozaj naplno a bola skvelou bodkou za fantastickým dňom v Jasnej, ktorý sa naozaj vydaril. Druhý deň sme poňali oddychovo, a to vo vodnom parku Bešeňová s celoročnou prevádzkou termálnych bazénov a iných wellness aktivít skvelých na relax. Čo po tej včerajšej lyžovačke? Bolo to výborne, ale ja mám takú svalovicu po včerajšku, že naozaj potrebujem spraviť relax. Tak preto sme v Bešeňovej v saunovom svete, kde majú naozaj na výber z rôznych saun, typov saunovania, saunové master všetko. Poďme, vidíte čo, ideme si to ukázať. Veľmi jednoduché pravidlo saunovania je, že sa chodí bez plaviek, a teda dôvod je taký, ako ma aj personál poučil a ktorý aj ja viem, je, že teda, lebo v plavkách sa vám zhromažďujú bacily, je to vlhké, v kombinácii s tou vysokou teplotou naozaj nie je zdravé, takže presne ten nápis, ktorý vidíte vždy, keď je do sauny bez plaviek, tam nie je preto, aby ste ho nedodržiavali, je tam práve preto, aby ste sa vydliekli. A teraz pozerajte Magic, ideme sa vydliekať, hej? Dobre. Čo je výnimočné na tomto saunovom svete v Bešeňovej, okrem teda toho, že naozaj vyzerá exoticky? A tu práve nachádzame sauna dom, kde je najväčší sauna na Slovensku, hej. Tady máme technikou, napríklad aj hudbu, požívame počítač, tam svetlo, a tento svetlo je štandardná svetový úroveň. S Valériou sme si po náročnom včerajšku wellness skutočne užili a nás čakala už len zábava v akvaparku a hlavne na rýchlych tobogánoch. Tak ja idem!
idete do baru, ja tam odpávam. Dva dni na Liptove sme si skutočne užili aj vďaka skvelému hotelu Aquamarine, v ktorom sme boli ubytovaní. Jasnú a Bešeňovú zval odporúčame všetkými desiatimi a už teraz sa nevieme dočkať, kedy sa tam vrátime opäť. Oh my God.